Priatelia, v tomto videu pre magazín Review by som vám rád predstavil novú verziu SodaStreamu za asi 85 €. Je to vlastne taký upgrade toho základného modelu, do ktorého bolo nutné vždy tú fľašu s vodou skrutkovať. V tomto prípade len zasuniem fľašu, aj keď samozrejme ten závidanie je kvôli tomu vrchnáku, len ju zasuniem a takto zatlačím. SodaStream je výborná vecička, nepochopím nikoho, kto si kupuje dneska minerálne vody, radšej si napustím vodu z vodovodu, na Slovensku máme kvalitnú vodu z vodovodu a naozaj na to nevidím väčší dôvod. Teraz si všímam, že som trošku prekročil rýsku, takže z tej vody trochu radšej odlejem a vrátim to tam naspäť. Takže žiadne plastové fľaše, keď nakupujete minerálky, žiadna otrava, keď napríklad odpijete z tej fľaše polovicu z tej sódy vyrobenej a dolejete to vodou, zase si to môžete trošku dopustiť, pretože toto už je nový systém, nie ako kedysi. Tu máme veľkú sifónovú bombičku, alebo bombu s CO2, s oxidom uhličitým, ktorú môžete používať akýmkoľvek spôsobom chcete. Novinkou je, že tu máme 3 ledky alebo 3 svetielka, ktoré indikujú intenzitu napustenia. Ja vám to hneď ukážem, ale bude to drastické. Prvá, druhé. No, prečo drastické? Pretože ja v živote som nepoužil ani nikdy som neprišiel ani po tú prvú ledku, keď tú vodu dám vychladiť. A podľa fyzikálnych zákonov všetci vieme, že CO2 alebo akýkoľvek iný plyn sa rozpúšťa lepšie v chladnej kvapaline, tak keď tú vodu dám vychladiť a trošku to len napustím sekundu, maximálne 2, tak mám veľmi osviežujúcu sódu k dispozícii a nemusím takto míňať zbytočne tú CO2 z tej bombičky, ktorej výmena stojí asi 7 €. Za nejaký ten rok sa to trošku zvýšilo. Takže toľko moja rada, používajte určite studenú vodu, vychladenú vodu a menej CO2, aj tak to nie je úplne zdravé piť. No a keď dostanete chuť na nejaký sirup, môžete si kúpiť takúto sadu pre ochutnávku, ale úprimne poviem, ja nepochopím nikoho, kto toto môže piť, pretože tu vzadu máme zloženia. V každom sirupe, či už je to pomarančový, mandarinkový, alebo ginger ale, alebo jahodový, sú konzervačné látky, umelé sladidlá. Skrátka, kľudne vám toto darujem, pretože vyskúšal som pár z nich a za prvé ani mi to nechutilo a za druhé ani nerozumiem, kto normálne by toto mohol piť. Radšej si dajte trochu citrónovej šťavy priamo do pohára, zalejte to čerstvou sódou, kľudne studenou a napite sa tak, určite vám to smäd zaženie lepšie a budete aj zdravší. Každopádne tento stroj, toto vylepšenie základného SodaStreamu za asi 85 €, 80 €, neviem presne, je naozaj veľkým krokom vpred, vďaka tomu, že nemusím ich skrutkovať, aj to stláčanie tohto je pohodlnejšie, ako ste videli, je to skutočne jednoduché a ja sa už teším, že možno otestujem aj nejaký ešte modernejší SodaStream, kde by mohol byť displej. Uvidíme, no som sám zvedavý. Teším sa na vás v ďalšom videu, snáď vám opäť na budúce predstavím niečo zaujímavé. Zatiaľ dovidenia a čítajte magazín Review.